Ahojte, chcete sa naučiť, ako krásne zarezávať rúžu? Takto, čistým rezom, poďte si pozrieť. Takýto rez má byť na rúži aj na iných kvetoch. Takže, čo je dôležité? Dôležité je to, čo sme sa už učili v minulom videu. Orezávač mať správne vytiahnutý. Nemať ho takto krátko stiahnutý, ale ani takto veľa vytiahnutý. Aby sa nezlomilo, aby sme sa neporezali a aby sa s ním dobre manipulovalo, hej? Takže orezávač si nastavím na správnu dĺžku, čo je takáto, hej? A teraz si chytíme rúža. Pomaličky budeme zarezávať. Priložíte, zarežete. Sa vám tu zlepili dve rúža. Dobre, takže dajte si takto zľahka ten orezávač kolmo na tú rúžu a zľahka ťahajte. Žiadna sila, zľahka, hej? Čiže nedávame ten orezávač do tej rúže takto, ale takto kolmo, pekne, pozrite si to detailne. Takto, hej, aby toto robilo, toto. Takto. Vznikne nám krásny, dlhý, šikmý rez. Rúža potom nezahnívá a krásne pije vodu a dlho vydrží. Takže postupne, môžete si to pozerať, teraz detailne. Takto. Vidíte? Krásny, šikmý rez. Nemôžu nám ostávať na konci ani také kúsky z tejto stonky, čiže takto krásny šikmý rez. Nič viacej, iba toto, hej. Keď to budete cvičiť a budete sa snažiť a budete si hlavne dávať pozor na tie ruky, ako správne držať orezávač, čo je teda takto, hej, tak sa vám to krásne podarí a budete to vedieť. Takže pomaličky, šikmý rez. Takto. Potom to už pre vás bude hračka. Urobíte krásnu kyticu, zarežete rúže, budete si ich vedieť aj doma zarezávať, aj ostatné kvety. Takže takto. Zarežem na poslednú a ja sa s vami lúčim.